záver. No a moja skúsenosť s tým screeningom, ja neviem hovoriť o svojej skúsenosti, lebo každý si môže myslieť potom, že no dobre, to si nahovoril alebo nejak tak, chceš to nejak presadiť, tak to budeš ospevovať, ale ja som to testoval na mojej manželke, pretože ona je taký, by som povedať, neveriaci Tomáš v týchto veciach a tak som to chcel na nej otestovať. No dal som jej tú tabletku, vyskúšala ju, tam je jasne napísané, že do 60 minút nabieha ten proces, vlastne, že to začne pociťovať a tak ďalej. Po pol hodine mi hovorí, ja nič necítim. Vrem, počkaj, ešte to musí celé nabehnúť, za ďalších 15 zase frflala. No, dovie, čo si mi to ty dal, ja vôbec nič nepociťujem, poď, dáme si kávu, lebo naučená na to, že potrebuje sa naštartovať, takže dáme si kávu a ja som nevedel, čo vrem, počkaj, skočím do Teska, vrátim sa a dáme si tú kávu. No a už ak som otváral dvere, tak manželka mi kričala, ja už viem, prečo si povedal, že až keď sa vrátiš z Teska, vrem, prečo? Veď až hučí vo mne. A ja vrem, no čo, ideme si dať tú kávu? Veď ti teraz hovorím, že až hučí vo mne, žiadna káva. No a potom vlastne, keď prišli aj známi k nám na návštevu, ak sme sa bavili o týchto produktoch, tak vlastne sama skočila do tej debaty a začala vysvetľovať, ako to na ňo malo účinok, že potom celý deň behala, aký by mala vrtuľu niekde vzadu a že proste ju to tlačilo. Takže pre mňa má ďaleko väčší význam to, že to ona potvrdila, lebo viem, že má taký svoj prístup k určitým veciam, ako keď som to, a skutočne som to aj ja pocítil sám na sebe. Takže taká skúsenosť moja.